Tvoja mamka má zase narodeniny. Pozri, čo sa jej kúpil. Normálne víno, biele. To v takom obchode si v živote nebol, kámo. Dome, sleduj to. Ty, si úplný debil, pate. Vieš, koľko nás stalo to víno? Celú výplatu, boha. Hej, to čo je? Ukážte po sem. Čo si robí? Čo je ako? Uvedol, svoj.